Uvidíme sa na Vianoce. Maj sa, Al, rozlúčil sa Harry a silno ho objal. Nezabudni, že ťa Hagrid na budúci piatok pozval na čaj. A hlavne, nepleť sa so zloduchom. Nepúšťaj sa do súboja, kým sa to nenaučíš. A nedovol Jamesovi, aby ťa vytočil. Albus váhal, potom zašepkal tak, aby to počul len jeho otec. A čo ak budem v Slytherin? Harry si čupol, aby mal Albusovú tvár na úrovni tej svojej. Z jeho 3 detí bol Albus jediný, kto zdedil Liline oči. Albus Severus, povedal potichu, no dosť jasne, aby ho počula Ginny, ktorá však taktne predstierala, že kýva Rose už nastúpenej vo vlaku. Pomenovali sme ťa po 2 riaditeľoch Rockfortu. Jeden z nich bol Slytherinčan a bol to pravdepodobne najodvážnejší muž, akého som kedy poznal. Albus si Harryho skúmavo prezeral. Ale povedz mi iba. Harry sa pousmial. Ak by si bol v Slytherin, znamenalo by to len to, že tá fakulta získa výnimočného študenta. Nám na tom nezáleží, Al. Ale ak tebe áno, môžeš si vybrať Chrabromil. Triediaci klobúk vždy berie do úvahy tvoj názor. Albus spozornel. Naozaj? Harry prikývol. U mňa to tak urobil. Zrazu si všimol množstvo pohľadov, vo vlaku aj na peróne, upriamených priamo na neho. Prečo všetci tak zízajú? Spýtal sa Albus, keď sa spolu s Lily snažili vidieť, na koho sa všetci pozerajú. Ron sa zazubil. To si nevšímaj, je to kvôli mne, som veľmi slávny. Deti sa rozosmiali, vlak sa pohol. Harry sledoval, ako sa Albusova chudá tvár rozžiarila vzrušením. Usmieval sa a kýval, no v jeho očiach sa myhol smútok. Predsa len jeho syn práve odchádzal. Posledné obláčiky pary sa rozplynuli v teplom jesennom vzduchu. Čo si sa pýtal ocka? Spýtal sa James v kupé, kde sedela Rose a ešte 2 plavovlasé dievčatá. Ale nič, lúčili sme sa, odpovedal Albus a hľadel von oknom na krásny výhľad. Trochu sa posunul k oknu a naklonil hlavu, aby lepšie videl úchvatnú lúku posiatu kvetmi, žiariace slnko a vysoko týčiace sa hory. Ja som Nelly Zabiňová, odfrklo si dievča so zapleteným vrkočom, ktoré sedelo bližšie k dverám. Teší ma, ja som Rose Weasleyová, podala jej ruku ryšavovlasá Albusova sesternica. Ja sa volám Rowan Scamanderová, predstavilo sa zasnené dievča sediace vedľa Rose. Na kolenách mala položenú striebornú klietku s čiernou vranou. Ja som Albus Potter a toto je môj brat James, pridal sa Albus. Učili ste sa už nejaké zaklínadlá? Spýtala sa Rose a napäto čakala na odpoveď. Rowan a Nelly pokrútili hlavou. Ja som sa učila. Teda, mama ma učila iba také jednoduché. Vraj sa mi v nutnej situácii zídu aj tie, povedala Rose a vyťahla svoj prútik. Acio čokoládová žabka. V tom do kupé priletela malá krabička a pristála rovno v rozejných vystretých rukách. V kupé sa ozval výbušný potlesk. Albus obdivoval mágiu. Pre mnoho čarodejníkov to bol normálny spôsob života, no jemu sa zdali kúzla oveľa očarujúcejšie než ostatným. Srdce sa mu hlasno rozbúchalo. Úžasné, Rose, kričal James. Otvor ju. Pridala sa nadšené aj Rowan. Dobre, otvorím, usmiala sa Rose a vyzerala celkom potešená, že sú ostatní ohromení. Pomaličky otvárala krabičku, keď z nej zrazu vyskočila malá hnedá žabka a začala skackať po kupé. O chvíľu zamierila rovno k oknu a vyskočila von. To bolo úžasné, smiali sa všetci. V tom si však Rose všimla kartičku, ktorá sa leskla na dne krabičky. Veď na nej je môj ocko. Vyhrkla úžasnuto a podala kartičku Albusovi. Albus upriamil pohľad na pohybujúci sa obrázok červenovlasého muža v dlhom čiernom habite s krivým úsmevom na tvári. Veď to je strýko Ron, zahlásil James, ktorý sedel vedľa neho. Albus sa len pousmial. Ani ho to neprekvapilo. Hneď si spomenul na ten deň, keď Ron natešene vtrhol do ich kuchyne s obrovskou radosťou, že sa dostal na kartičky z čokoládových žabiek. V tom sa dvere kupé rozleteli a objavila sa v nich zadýchčaná staršia čarodejnica, ktorá sa podopierala o vozík plný sladkostí. Niečo na zahryznutie? Spýtala sa ich zadýchané. Nie, vďaka, odpovedala slušne Rose, hoci pohľadom trochu závislivo spočinula na vozíku. Ani gumené fazulky Potterbeans? Skúšala to čarodejnica znova. To tiež nie, ďakujeme, namietla Nelly a zamračila sa. Ale máme tu plné zásoby čokolád pána Pottera, veľmi obľúbené čokolády pána Weasleyho, chrumkavé brká pani Weasleyovej, po ktorých vraj zmúdriete, či vatové vlčky pána Lupina, alebo sušienkové prútiky pani Lovegoodovej. Ani si neviete predstaviť, aké je to stretnúť sa s nimi. Neuveríte, ale vieme si to predstaviť, zasmial sa James a pozrel sa do zvráskavenej tváre predavačky. Tá na nich nedôverčivo hľadela. A to už ako myslíte? James sa uškrnul.
Harry Potter je môj otec a toto je moja sesternica Rose. Jej rodičia sú Ron a Hermiona Weasleyovci. Čarodejnici takmer padla sánka. To nemyslíte vážne? Veru áno, drahá pani. A ja som Rowan Scamanderová. Moja mama je Luna Lovegoodová a môj otec je... Vnuk slávneho Mloka Scamandera? Prerušila ju uprostred vety. Rowan prikývla. No a ja som. Vás poznám, slečna Zabiňová. Aj tvoji rodičia sú mi povedomí. Nelly si povýšenecky odfrkla. Tvoji rodičia sú kamaráti pána Malfoja však? Počula som chýry o jeho synovi Scorpiusovi. Vraj tento rok nastupuje na Rockford. Som zvedavá. Šepla im pani za vozíkom a zhlboka si povzdychla. Tak tu máte všetci pár sladkostí do zásoby. Podala im kôpku jedla a všetci sa jej prekvapene poďakovali. Ach, deti, tak ja už pôjdem, povedala a zamávali jej na rozlúčku. Po zvyšok cesty sa Albus s Jamesom prevažne hádali. Rowan s Nelly sa dohadovali, do akej fakulty ich zaradí klobúk a Rose si pozorne čítala knihu s názvom Zvukové efekty dejín mágie. Keď vlak spomaloval, nahnevaná Rose, ktorej sa nepáčila neprestajná hádka Albusa s Jamesom, sa prudko postavila. Vlak pomaly zastal. Vonku už bola tma, z ktorej im na pozdrav mával Filch. Zhrbený, nízky muž s dlhými šedivými vlasmi a úsmevom na tvári. V ruke držal lampáš, ktorý osvetľoval prevažnú časť nástupišťa. Albus zobral kufor a spolu s Jamesom, Rose, Rowan a Nelly sa vrhol do davu vystupujúcich študentov. Vlak sa triasol ako obor. Jeden po druhom vystupovali na kamennú plošinu pri vlaku. James toto miesto poznal veľmi dobre. Navštevoval Rockford už 3 roky. Zamieril za skupinkou klebetiacich študentov v jeho veku. On ide kočom. Prváci sa plavia jazerom, poznamenala Rose, keď Albus pozoroval odchádzajúceho Jamesa. Prváci so mnou, zakričal Filch, ktorý bol len o 30 cm vyšší ako študenti. Nástupište sa pomaly vyprázdňovalo a malá skupinka prvákov ho nasledovala. Po chvíli dorazili k jazeru a pred nimi sa otvoril nádherný výhľad na hrad. V tom momente vedel, že našiel svoje vytúžené miesto. Rockford.